10 sme išli do Piešťana do stolice, čiže to bolo tiež len tak hodinka. Tak to dlho to bolo, dáme tomu do Košíc, to sme dlho nešli. Dobre, 3 zápasy v sezóne zatiaľ 0 bodov, zajtra Nováček do Záhrebu, bude to taká výhra, trošku ponaháňať a získať nejaké body? Nie sme v nejakej lichotivej situácii, ale potrebujeme každý bod a ideme tam s tým do toho, že nejaké body sa dovezie. S Ivanom Švárnym ste boli niekto v spojení? Ešte vôbec nie, ešte predtým, keď odišiel z Zagreb, tak niečo tam bolo, ale odtedy už ak začala liga a nech sa tie zápasy začali kopiť, tak vôbec nie. V obrane ho zranil Tomáš Mojžiš, zrejme zajtra nebude hrať. Je to pre vás lepšie, keď sa točíte 6? Tak my sme, aj keď Mojžo bol, tak jeden vždycky stál a hrali sme 6, čiže myslím si, že keď je ten prebeh zápasu v pohode, tak vyhovuje to na tých 6. Samozrejme, keď sú nejaké vylúčenia, tak sa to porotuje na 5, na 4, ale vždycky sa to hrá prakticky na 6, čiže tá záťaž je pohode. Bol ten prvý zápas Medvešťaku proti CSKA pre vás, ja neviem, všimli ste si to, že rozbili CSKA 7-1? Tak zastrhli sme výsledok, ale bolo nám povedané, že CSKA prišlo v deň zápasu, že sa im pokazilo lietadlo, alebo niečo nemohli priletieť, čiže určite tam veľkú rolu zohralo, keď priletí niekto v deň zápasu a kvázi si možno pospí hodinku, cíti to v nohách, čiže tam bol ten rozdiel. Dobre, vy po tom zápasovom tripe už ste v pohode? Tak myslím si, že v Minsku sme mali minimálne bod 2 a tam sa to v závere otočilo proti nám, čiže musíme veriť v to, že tie body získame teraz a postupne vrátiť tie body, čo sme strátili v týchto zápasoch. Ty ako sa cítiš zatiaľ po týchto 3 zápasoch? Tak fyzicky v pohode a myslím, že fyzicky, keď spravíme nejaké body, tiež sa behať každému ľahšie a ten tlak možno z tých úvodných bodov opadne. No. Trošku vás namotivoval tréner Čada? Tak ten nás motivuje stále, ale myslím si, že pre každého to je určitá motivácia sám o sebe hrať túto ligu a no, nie je to jednoduché. Bude tento v úvodzovkách jednodňový trip taký inakší ako tie ostatné, na ktoré lietate? Samozrejme tým, že ideme autobusom, tak nie je to klasický trip, ale neviem, no. Keď robíme bod, tak bude iný pre nás konečne. Ty čo zvykneš robiť takto v autobuse alebo v lietadle? Nič, pustím si iPod a počúvam hudbu, hrám PSPčku. Pozri sa, stále je to trip a vy ste sa v Lani zo žiadneho tripu nevrátili bez bodu, takže teraz to asi budete chcieť potvrdiť zase. Dúfam, že to potvrdíme aj tento rok a nestane sa to, že neprídeme bez bodu. Muplovali ste presilovky, asi to je dôležitá súčasť hry. Tak jasné to, možno aj to rozhodol ten zápas v Minsku, keď sme mali dosť presilovky, dali sme aj jeden gól.